energii! A majú prísť aj našu súbrsi vstupovať. No veď si vráča do terácaš. Mne Richteri predseda prisľúbil. Jožu, ty pohaš po to nic neho a my pozme do karčmy. Ale to tie dva koruny mi vrácíš. Tá ja kopita prevrácim. Ale ich hetka pohašim. Hašim. Predsedo, čo ti tu ten odpíš?
príčiť ja vono. A dnes česce se stalo. Však všetké švíne vyšli vonka. A jedna kráva deška tež išla tu. A ty se domyslíš, že ja veď svoji novým ancugu i pultokánkom pújdem špíne lapať. A my ich za zivo čistím. A nie to, čo on povie. Marko! Poražím, veď tu si s vašimi špíňami i kravami. Čo sa? Tu se kaj tam pozavírať. Však som všetko pozavírala, kaj ja nie som. No, živočišný sa nám už predstavil, ale dám slovo jemu. No, takže ja už vás vítať nebudem, bo vás vítá predseda i Janko. No tak ešte raz, vážené družstevničky, vážení družstevniči, co se týka živočišnej výroby, no, môžem povedať, že ešte nám gazduje dobre. Statku máme dosť, máme kravy, švine i tri pary koňov. Prirastky a dojivosť bola dobrá. Rachujem na takých 9,8 €. Škoda to tie dva kravy, čo še zduli a zdechli. A jedna švinia zlamala nohu, dáme ju museli zabiť. No, keď tak všetko zrachujeme, môžeme povedať, že plán plníme na 105%. Takže vám ďakujem za vašu robotu a že by sa nám tak darilo i na dále. Dobre, to Juži povedal, že pojem ti šumie a ešte tu nám dá co povídaš účtovník. No. Vážené družstevničky, družstevníci, jak tu už bolo povedzeno, naše družstvo splnilo plán na 96%. Ale na okrese povedali, že plán splnili. No a my tak s predsedom ešte še dohrali, že ešte nejaké do tej palatky kolo Jarkov popriorujeme, tak bude dobre. No a co je hlavné, na jednotku už budete mať po 4 koruny, nie po 3, jak bolo doteraz. A čekajte, čekajte! Keďže nám tak dobre darilo, dajte po 5! Len ticho buďte. A sluchajte, co ja vám povedal. Buďte rádi, že me vám zvihli na jednotku. Bo po ostatních hlaváloch tak nemajú. Je pravda! Majú aj nemajú po 5! Majú po 5! Ale co ty môžeš znať? A keď ťa si nepáči, môžeš ísť tam, kde dávajú veci. No, ale že by my sa tu tak nehádali, tam máme pre vás prekvapenie. Uze sa podáva z guľaš. U guľašu sa najzajde a kapľa sečka. No, a že by nám tu bolo tak uštičko veselší, tam je zavolali suboristok z Valalu. A ich šumne privítajte, bo oni ešte len hento z Prahok sa vracili. Ďakujem za pozornosť.
kastulju. Krasni, krasni. Predsedo, ja ih vezi, bolje posebi. Oni za ne vježaj se od prijez. Muzikanti, a te vas znam Rustenikov. Za kvam spelnjeni na 105
teraz nám zahraj, ja poniže raz slavím. Žádné družstvo, celiata v karčme vám ukážem. No dobře.